Ahojte, ja som Michal a dnes vám prinášam novú sériu. Podľa mňa je dosť dôležité vedieť čo najviac o účastníkoch expedície a nielen o účastníkoch, známych a ľuďoch, čo sa podielili na vyšetrovaní. A hlavne o nich. Séria bude mať teda viac ako len 9 dielov. Začneme, ako už z názvu viete, najikonickejšou postavou Igorom Ďatlovom. Igor Ďatlov sa narodil 13. januára 1936. V čase smrti mal 23 rokov. Igor Ďatlov mal brata a sestru. Bol to mladý muž, akých bolo vo vtedajšom Sovietskom zväze plno. Studená vojna medzi Američanmi a Sovietmi bola na vrchole. V týchto rokoch začal vesmírny boj medzi týmito dvoma veľmocami. Rusko napredovalo. Dostalo do vesmíru prvý satelit. Igor Ďatlov patril do novej generácie. Generácie ľudí s nádejou a lepším životom. Bolo im to omielené predovšetkým rodičmi samotných detí. Ich rodičia prežili peklo. Kto prežil, bol tvrdý a odolný. Ich rodičia prežili druhú svetovú vojnu a povojnové besnenie Jozefa Stalina, ktorý za každú cenu ťahal ruskú ekonomiku vpred. Vo veľkom sa robili čistky vo vlastných radoch. Občania sa zatvárali do gulagov, kde museli pracovať zadarmo od rána do večera a žiť v neľudských podmienkach. Ľudia do gulagov budovali za ťažké zločiny, protipolitické zločiny a politickí väzni, ale putovali tam aj ľudia za niekoľko slov či viet, za vtipy, za akékoľvek oponovanie režimu. Nebolo to tak, že by sa chcel režim chrániť pred neprajníkmi. Režim potreboval pracovníkov, 18 miliónov pracovníkov zatvorených v gulagoch. Títo ľudia ťahali ekonomiku nahor. Pracovali zadarmo, pracovali tvrdo a pracovali takmer non-stop. Z jednej katastrofy do druhej. Toto bol život rodičov detí, akých bol Igor Ďatlov. Samozrejme, nie každý tak skončil, ale väčšina ľudí v Sovietskom zväze žila v strachu. Igor bol však iný. Jeho generácia bola plná nádeje. Mali možnosť študovať a byť významný pre svoju zem, pre režim. Ako spomína Igorova sestra Tatiana. Igor a jeho priatelia boli odhodlaní niečo dokázať. Študovali zložité predmety. Fyziku, inžinierstvo, matematiku. Igor s nadšením sledoval satelit Sputnik. Prvé teleso vyslané do vesmíru, ktoré tam poslal človek. Zem, Sovietský zväz. Mladí ľudia boli na svoju zem hrdí. Mali podporu od štátu. Štát ich podporoval v turistike, vo výskume a v štúdiu. Nemali dôvod a už vôbec nie snahu svoju zem zradiť. Práve naopak, boli to hrdí obyvatelia tejto najväčšej a najmocnejšej zemi sveta. Igor chcel byť súčasťou vesmírneho programu. Bol to schopný inžinier. Igor študoval na UPI, dnes známa ako Uralská štátna technická univerzita alebo Politechnický inštitút. V Igorovej minulosti je vidno, že pre svoj odbor inžiniera mal nielen nadšenie, ale aj talent. Robil to rád a robil to dobre. Ľudia si ho tak aj pamätali. Keď sa Igor uchádzal o miesto veliteľa pri expedíciách, musela ho preveriť trojčlenná komisia. Igor sa potil a mal zrejme stres. Jeden z komisárov sa na ňo pozrel a povedal mu: "Ak si taký šikovný, čo keby si nám opravil ten ventilátor?" Igor si vypýtal skrutkovač, ventilátor rozobral a povedal: "Občas ho treba namazať." Za niekoľko minút ventilátor fungoval. Spomína Igorova sestra Tatiana. Igor, ako už vieme, post veliteľa získal. Na komisiu musel urobiť dojem. Ďalší turisti a známi spomínajú, ako si mladý Igor, študent 7. ročníka na jeden z prvých turistických výletov, ktorý absolvoval so svojím bratom a niekoľkými študentmi z UPI, zobral prenosné rádio, ktoré sám zložil. V tej dobe to bolo nesmierne výnimočné mať také rádio. Svedkovia hovoria o tom, aké je neuveriteľné, že Igor niečo také dokázal sám zložiť. Igor ako šikovný inžinier veľmi rád upravoval aj svoju turistickú výbavu. Napríklad jeho stan bol stan zošitý z dvoch menších stanov. Takisto navrhol a zložil prenosnú pec, ktorú použil v stane. V týchto rokoch bolo niečo také ako prenosná pec naddobové a nevídané. Nesmieme však zabúdať na jednu vec. Stále bol rok 1959, keď študenti zahynuli. Bol komunizmus a boli v Rusku. Neboli ako dnešní študenti. Boli to tvrdí Rusi, zocelovaní životom a režimom. Ako som už spomenul a veľakrát spomeniem, napríklad Dorošenko na jednom z výletov začal naháňať medveďa, aby ho odplašil. Takíto boli vtedajší mladí ľudia. Ťažko porovnávať s dnešnou generáciou, ktorá sa zlakne lienky. A ťažko priblížiť presnú podobu ich myšlienok, správania a povahy. Medzi nami a nimi je tak hlboká priepasť, že ju nemožno opísať slovami. Igor Ďatlov bol počas tragédie v 5. ročníku na UPI študoval inžinierstvo.
Takmer od začiatku štúdia na inštitúte sa zapájal do turistických a horolezeckých aktivít. Ďalším dôvodom, prečo sa stal vodcom, bolo to, že bol medzi priateľmi považovaný za dôkladného pri robení akejkoľvek činnosti. S dobrým charakterom a priateľským prístupom takmer ku každému. U ľudí sa taktiež zapísal veľmi originálnymi nápadmi. Mal vodcovské vlohy a veci dokázal riešiť spravodlivo a pokojne. Dôkazom toho je aj zážitok z jedného z turistických výletov. Raz jeden účastník ukradol kondenzované mlieko z batohu. Zjedol jednu plechovku. Keď to potom lutoval, priznal sa Igorovi. Igor nekarhal ani nekričal. Ostal ticho. A potom povedal, vrátime sa do Sverdlovska, zaplatíte náklady na kondenzované mlieko do pokladne skupiny. Nielenže bol zručným rádioamatérom, navrhol a zostavil krátkovlnný rádiový vysielač a nadviazal spojenie s tamojšími krátkými vlnami. Bol aj dobrým fotografom, bol fyzicky veľmi zdatný a samozrejme športový typ, ktorý zdolával hory. Jeho sestra Tatiana spomína. Matka sa snažila zabrániť Igorovi, aby išiel s kamarátmi na bežkovanie, argumentujúc tým, že je tesne pred maturitou a mal by pokračovať so svojou diplomovou prácou. Ale prosil ju, hovorí Tatiana. Len posledný krát, mami. Už iba posledný krát. A skutočne to bolo jeho posledný krát. Tatiana hovorí, že až do jej smrti si jej matka nikdy neodpustila, že dovolila synovi ísť na expedíciu. Nikdy sa nedokázala vyrovnať s jeho stratou. Najmä preto, že to bola taká hrozná a nepochopiteľná smrť. Urobme si krátke zhrnutie a malé KDZ priamo v tomto videu. Igor zostrojil krátkovlný vysielač a zachytil krátkovlné vysielanie. Tu ma tak, ako veľa ľudí, predo mnou napadlo, že Igor šliapal po tenkom ľade. Uvedomte si, že telekomunikačné prístroje v tomto roku boli na začiatku. Armádne vysielania neboli takmer nejako šifrované, od tých rádiových sa moc nelíšili a preto ma napadlo, že Igor so svojimi schopnosťami mohol kľudne odpočúvať či zachytiť citlivú komunikáciu vyššie postavených ľudí či pracovníkov, alebo na základe jeho znalosti mohol predávať veľmi citlivé informácie či poskytovať možnosť odpočúvania. Toto všetko je vzhľadom na okolnosti len domienka. Podotýkam veľmi pritiahnutá za vlasy, avšak Igorove schopnosti nemožno ignorovať. A tak, ako ich nemožno ignorovať, aj toto zostane domnienkou, ktorú nemožno overiť. Ak som nejaké detaily či informácie zo života Igora Ďatlova vynechal, tak to ospravedlňte. Kľudne ich dopíšte dole do komentáru, ale myslím, že viac menej všetko, čo je známe z jeho života a je podstatné, tam je uvedené. Ja vám ďakujem za zhliadnutie. Nezabudnite na like, odber a zdieľanie a my sa budeme počuť a vidieť pri ďalšom videu. Ahojte.